Takže ahojte, dneska vidím pri novom videu a ja som Marko. Ja som Adelka. A dneska sme na trampoline. A budeme skakať. Takže challenge Ja idem urobiť teraz salto. Joj, prepačte. Už nám padol ten tablet. Dobre. No čo, už nevadí. Dobre. Teraz idem ja spraviť, dúfam, že nám nepadne zase ten tablet. Dobre, nepadol. Dobre. Idem urobiť toto. No čo je toto? Toto. Taký kotýmel. Ja idem spraviť salto bez skákania. Och jaj, padlo zase. Ja idem spraviť salto bez skákania. Dobre, takže takto. Idem urobiť teraz taký kotúr. No, vidíte to? Zase to spadlo, čo už. Ideme urobiť teraz také divné salto. Také divné. Takéto salto. Také divné. Ja to ešte popravím, aby to nespadlo. Dobre. Tak. Teraz by to už nemuselo padnúť. Ja sa idem pokúsiť zase premet. Nešlo mi to, ale skúsim. Zase sa mi to nepodarilo. No čo už? Idem urobiť toto. Jaj, nepodarilo sa. Zase to padlo. To si nemyslíš vážne. Daj sa tam. Pre Boha. Dúfam, že teraz nespadne. Už vidím, jak padne. No. Maro, daj to tam ty. Ukážem, ja som profesionál. Aký je? Dobre? No, neviem. Dobre. No, ideme. Idem urobiť. Musím ísť trošku ďalej, aby to... Zase nespadlo? Nie, to sa nepodarilo. Nie, nepadne. Ach, jaj. Každý deň to držať. Budeš to držať, tak sa... Ty to nespadne. Dobre, teraz idem ja a uvidíme, čo urobím. Dobre. Teraz idem ja. Áno. Poď to podržať. Počkaj. Ideme tretí pokus, to urobiť. To nepodarilo. A podarilo sa to. Ideš teraz ty. No, drž to, prosím ťa. Ja asi spravím kotrmelec, ale... No, poď. Ja idem taký bezruk kotrmelec teraz. Bez rúk? Počkaj, ja to musím držať. To nepodarilo. Môžem vyskúsiť aj ja ten kotrmelec. To je jasné. Dobre, takže bez rúk kotrmelec? To bude docela ťažké, ale... To bolo divné, ešte raz. A to bolo lepšie. Teraz bez skákania musíme. Kotrmelec? Hej. Idem. Opa. Ideš teraz ty. A ja teraz? Však neviem, čo chceš. Neviem, čo chceš ty. No poď. Jaj. Tuleň. Jaj, zase nám to padlo, ale nevadí. Ideš ty. Počkaj, musím to najskôr podržať silno. No môžeš. To bolo dobre. To bolo docela dobre. Už točíme 4 minúty. No, to je dobre. No poď, ideš. Najdlhšie video, čo sme ešte spravili, ale dobre. No poď, ideme. Dávaj. To som neurobil. Čo? Ideme. Počkaj.
Takže teraz by sme už mohli ukončiť video. Takže dajte odber a like. Aj zvonček. Áno a A takže vidíme majte sa pri ďalšom videi. No. Čaute. Čau.